Idú nenápadne. Gestikulovať ešte. Ľava je to. Môžeš takto gestikovať. Ako toto môžem, hej? V tvojom mozgu sa deje aktualizácia Windowsu, na ktorú by nikto dobrovoľne neklikol. Spôsobujú ju nanoplasty. Prídu nenápadne, zaberú miesto, všetko spomalia, občas spôsobia modrú obrazovku, alias neurodegeneráciu a odinštalovať sa nedajú, len sa s tým naučí žiť. Vedel si, že 0,5% tvojho mozgu dnes už môže tvoriť plast? To je ako hmotnosť jednej lyžičky v hlave. A nie, to nie je vtip, to je realita, ktorú potvrdzujú minuloročné štúdie. Nanoplasty. Častice sú niekoľkonásobne menšie ako vírus. Nevidíš ich, necítiš ich, ale sú v tvojej krvi, v tvojich plúcach, v tvojom mozgu a to je fakt, ktorý ti mení život. Stopka pre nich neplatí. Nanoplasty prechádzajú priamo cez pokožku, cez plúca, cez črevá, dostanú sa do krvi a krv ich roznesie všade. A teraz pozor, tu prichádza ten šialený nanoplastový trojský kôň. Obalia sa molekulami cholesterolu, telo si povie, fasa, to sú naši, berieme a pustí ich ďalej. Cez hematoencefalickú bariéru, ktorú neprekoná ani chemoterapia. Ako keby si dal svojmu telu plastik diet 2 a zadarmo kalórie 0, tuk 0, sacharidy 0, ale za to ti pribudne 0,5% plastového šrotu v mozgu a bónusové body v podobe zápalov, hormonálneho chaosu a možnej neurodegenerácie. A výhody plastovej diety? Žiadny jojo efekt. Raz v tebe, raz navždy. Nanoplasty totiž nevytanú. Hromadia sa v orgánoch natrvalo. Sebavedome si myslíme, že sme pánmi sveta. Ale nanoplasty nás hacknú ako starý počítač. Toto ale nie je koniec príbehu. Vedci už navrhli strategický smer. Zbaviť nanoplasty ich schopnosti akumulovať a udržiavať elektrický náboj. Tým by sa premenili na neškodné častice. Najdôležitejšie však je, že my všetci môžeme apelovať na rýchlejší výskum tým, že o tom hovoríme nahlas. Hrdo zdieľaj toto video, lebo čím viac ľudí vie, tým ťažšie sa to bude ignorovať. Označ priateľa a napíš do komentára, čo ťa na tom najviac zaskočilo.